centrum znamená taký veľký dar pre mňa v mojom živote. Dar v tom, že spoznávam spoločenstvo a spoznávam Boha. A spoločenstvo možno v tom, že prichádzam do styku s mnohými mladými ľuďmi. Takže pre mňa spoločenstvo bolo objaviť odlišnú krásu v tom inom. Že nemyslieť si, že len to moje zaužívané je nejaké to správne, ale vidieť to, že keď druhý koná, myslí inak, že myslí to tiež dobre. Že nekráčame možno rovnakou cestou, ale kráčame k jednému cieľu a to je Boh. A to bolo asi to najkrajšie, objaviť toto. Objaviť seba, svoju hodnotu, originalitu, že som taká, aká som, ale objaviť aj krásu toho druhého. Ja by som chcela, aby každý mladý zažil tie vzťahy, tú lásku a prijatie. By som chcela, aby každý mladý mal takú účasť na tom, aby pochopil, že je milovaný a že sú ľudia, ktorí na ňom záleží. Je jedno, že či si chalan alebo baba, či máš 15 alebo 20, či si po výške alebo po strednej škole, ak človek chce žiť ten život s Kristom, tak toto je miesto, kde môže načerpať, kde môže tak naplno rozvinúť tie talenty, ktoré Boh do ňoho vložil a možno tak obohatiť ten svoj priestor, v ktorom žije. A myslím si, že každý, kto sem prišiel, tak neľutuje toto svoje rozhodnutie. V každej púšti sa nachádza taká oáza, kde sa človek môže osviežiť a nájsť takú posilu na ceste. A tento svet sa častokrát podobá takej púšti, kde aj mladí ľudia sa cítia byť možno vyschnutí, smutní zo vzťahov a práve v centre sa stretávam častokrát s tým, že tam nachádzajú cestu k človeku, ale zároveň nie je to len cesta k človeku, ale aj cesta k Bohu. Práve to stretnutie s Bohom ich častokrát mení, častokrát im dáva silu do tých vecí, ktoré žijú. Sa na tie veci pozrieť tak nadhľadom, ako my možno vidíme centrum teraz z takej vyššej perspektívy a vieme lepšie určiť, čo sa kde nachádza. Práve aj návšteva centra to môže znamenať taký pohľad z vrchu na tie veci, ktoré človek žije a zároveň možno pohľad aj iných ľudí, ktorí zažívajú to isté vo svete alebo niečo podobné. No ale najdôležitejší je ten pohľad Boží, ktorý im aj toto centrum ponúka. Takže chcem vás všetkých pozvať do centra, kde sa nestretnete len s človekom, ale aj s Bohom, ktorý pozná naše srdcia. Vie, čo v nich je a vie ho naplniť a urobiť šťastným. Amen.